Čaute ľudia, mám tu pre vás ďalší recept za pár drobných. Robil som čevapčiči z bravčového mäsa. Cibuľu som nakrájal na drobné kúsky. Mleté bravčové mäso som osolil. Pridal som čubricu. Trochu mletej sladkej papriky. No a keďže my máme radi trochu pikantnejšie jedlá, tak som pridal aj trochu mletej údenej štiplavej papriky. No a potom som k mäsu pridal nadrobno nakrájanú cibuľu. Mäso som ešte dochutil čerstvo namletým korením 4 farieb. Do mäsa som ešte na jemnom strúhadle nastrúhal pár strúčikov cesnaku. Samozrejme môžete pridať aj prelisovaný cesnak, ale ja som bol lenivý a stačil mi najemno nastrúhaný. Všetky suroviny som potom spolu dôkladne premiešal. Niekto mi poradil, že mám k mäsu pridať aj trochu sóda bikarbóny, tak som ju teda zamiešal do mäsa. Vďaka sóda bikarbóne by to mäso malo byť jemnejšie. Zamiešané mäso som zakryl potravinárskou fóliou a na 12 hodín som ho odložil do chladničky, aby sa v ňom rozležali všetky chute. Prešlo 12 hodín, mäso som vybral z chladničky a nechal som ho zohriať pri izbovej teplote. Medzi tým si pripravím varené zemiaky. Očistené zemiaky som nakrájal na menšie kúsky. Zemiaky som zalial studenou vodou, hrniec som zakryl pokrievkou a zemiaky som nechal variť do mäka. Keď boli zemiaky uvarené, zlial som z nich vodu. No a teraz môžem pripraviť samotné čevapčiči. Dosku som trochu navlhčil vodou. Z mäsa som odobral primerané množstvo, z ktorého som potom vytvaroval takéto válčeky.
pánvici som nechal do horúca rozohriať primerané množstvo repkového oleja. A keď bol olej dostatočne horúci, naukladal som doň pripravené kúsky mäsa. Počas smaženia nezabudnite kúsky čevapčiči otáčať, aby sa vám osmažili z každej strany. Osmažené čevapčiči som odložil na papierovú útierku, aby som sa zbavil prebytočného množstva oleja. No a takto som postupne osmažil všetko pripravené mäso. Všetko mám hotové a tak som na tanier naložil uvarené zemiaky, vysmažené čevapčiči, pridal som trochu plnotučnej horčice. Ak chcete, môžete si pridať ajvar. Ďalej som pridal na kolieska nakrájanú cibuľu a všetko som posypal čerstvou pažítkou. Ak sa rozhodnete urobiť čevapčiči z bravčového mäsa podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.